V tajomnej krajine škriatkov uprostred hlbokých lesov stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Neznášam šmolkov! Dostanem vás, všetkých vás dostanem, aj keby netopiere z neba padali. Dostanem vás! Raz sa mi podarí objaviť vašu dedinu a navždy s vami skoncujem! Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelove vyhrážky. Ak budete mať šťastie, možno zazriete aj niektorého šmolka. Už sa neviem dočkať. Aha, tam to je. Páni, tatko Šmolko, to je určite ona. Tatko Šmolko. Mal si pravdu, tatko Šmolko. Už idú, ako si predpovedal, videl som prvú tam. Som tomu veľmi rád, Rojko, no chod si už ľahnúť. Ešte musím počkať 3 dni a zajtra mám veľa práce a... Dobrú noc. Dobrú noc, tatko Šmolko. Ako vás nenávidím, ako vás neznášam, aký ste krpatí. Chyť toho šmolka, Azrael! Je tu niekto? Haló, je tu niekto? Prosím, kto je tam? Kto je tam? Páni, ešte 3 dni. Teda, koľko času sa ešte načakám? No konečne som sa dočkal, konečne to prišlo. Dlho to išlo, veru, veľmi dlho. Ale dovolím si dodať, že stredoazijské stepy sú vyše 4 chlpy odtiaľto a ešte väčší kusisko cesty. Tak to potom máte ešte riadny kus cesty späť. Konečne, Azrael, konečne! Nie, šmoliatko! Fíha, toto je skoro také pekné, ako som ja. Nie, šmoliatko, ublížiš si. Ešte nám ostávajú 2 dni a máme domaľovať 73 domov. Tak, óda na hviezdy. Zjavia sa tu hviezdičky. Vždy za 12 rokov. Oslávme my maličký ich príchod na 100 rokov. No počkať ešte musíme. Aspoň 2 dni na ne. Na hviezdy, čo si lietajú tou oblohou sťa sane. Tak. Návod na použitie? Ale, veď je to napísané v tibetštine. Musím si to preložiť a teraz mám toľko práce. Všemajster, ďakujem ti, Šmolko. Spomenul si na držiak na pochodeň. Ďakujem vám, Šmolkovia. Nezabudli ste na výzdobu. Neznášam výzdobu. Puňťo, smradlož záprdkový. Tak, a preklad je hotový. A večernica je už na oblohe, tak málo času a toľko práce. Ogaj, mamačka je sama, dotkni sa vajca a niečo z neho správ. Ogaj, jama tibetský lámar, začaruj vajce a niečo z neho správ. Páni, už budeme čakať iba 1 deň, len jediný deň. Naozaj, už iba jediný deň a tatko Šmolko vravel, že má byť všetko nachystané. Vieme to, Mudroš. Viem, že to viete, ale ako samozvaný pomocník tatka Šmolka je mojou... Hej, Šmolkovia, pozrite sa. Aké je to vajce, Mudroš? No, jasné, že je to... Nie, to nie je. Takže potom to je... Nie, také nie je. No, ale nech je, aké chce. Ja som ho našiel. Neznášam ho. Počkajte, keď ho uvidí tatko Šmolko. Bude taký hrdý, najmä keď mu poviem, že som ho našiel ja. Ešte nie, ale čoskoro.
Nie, Múdrož, také niečo som v živote nevidel. Nikdy som sa ja, milovník vajec a pozorovateľ vtákov, počas dlhoročných skúseností nestretol s vajcom a hviezdami. Áno, z hviezd. Pýtam sa vás, prečo by to nemohol byť pozdrav živých bytostí z vesmíru? Áno, z hviezd. Pýtam sa vás, prečo by to nemohol byť pozdrav živých bytostí z vesmíru? Už toľko nesnívaj, Rojko. Ale, tatko Šmolko, veď to môže byť predzvesť novej éry. To vajce mohol špeciálne pre nás poslať oveľa múdrejší Šmolko, než za kým sme sa doteraz stretli. Fuj, ako smrdí. Neznášam smrad. Neznášam, keď ma naháňajú. Á, konečne. Cítiš ten smrad, Azrael? Á, to je smrad. To je smrad. Ako pripomína zápach, ktorý vial z mamičkinej kuchyne ešte vtedy, keď som bol malý. Poď, Azrael. Môj plán sa vykľul. Len poď, Azrael. Pohni sa, ty nemožný kocúr. Choď za tým smradom. Ale prečo ho musím utierať práve ja? Povedzte mi čo len jediný dôvod, prečo to musím byť práve ja. Lebo si ho našiel. Čo myslíš, Všemajster, podarí sa to? Pokiaľ mačuch neklame, nie. Nie, nepodarilo sa. Smrdí ešte viac ako predtým. Veľmi čudné. Škoda, že tak hrozne smrdí. Bol by z neho celkom milúčký maznáčik. Vidíš? Sleduj ma. Otvoríš papuľku a hop, šupneš si do nej niektorú dobrotu. Presne takto. Aha. Nie? Naozaj nechceš? Sleduj. Ukážem ti to ešte raz. Musíš niečo jesť. Vieš, aké sú výborné. Aj sme ho okúpali, ale nepomohlo to. Ani keď som na ňo vyliel všetku vodu na opláchnutie. Ani jesť nechce, tatko Šmolko. Ani len skúsiť nechce tie moje dobroty. Ešte je malý, aby sa vedel postarať sám o seba. Tak hrozne smrdí, že farmárikovi skyslo hrozno. Po mne sa zrazila posledná dávka pudingu. Naozaj, tatko Šmolko, už nám ani masky nepomáhajú. Nemôžeme s tým niečo urobiť, tatko Šmolko. No šmolkovia moji, uvidíme, čo sa s tým dá spraviť. Ten smradík je čoraz silnejší, Azrael. Čoskoro budeme pri tej šmolkovskej dedine. A keď budeme tam, tak... Azrael? Azrael? Azrael, tak poď už! Azrael, povedal som poď! Azrael! Tak ty ma nebudeš poslúchať, ty odporný kocúr! Dúfajme, že to bude pôsobiť ako šmolko deodorant. Priveľa salamandrovej vône. Ten zápach silnie stále viac. No, dúfam, že to bude fungovať. Funguje to! Cítim iba samé čerstvé šmolčučoriedky. Á, tu je to ešte silnejšie. Poriadne ňuchaj, Azrael, už sa blížime k cieľu. Gargamel? Tatko Šmolko! Tatko Šmolko! To je naozaj šmolkovská maska, Všemajster. Ďakujem, tatko Šmolko, naozaj funguje. Problém je len v tom, že nás je 100 a maska iba jedna. Nuž, kým nenájdeme iné riešenie, začni robiť ďalšie. Tatko Šmolko! Gargamel ide priamo k nám. Gargamel? Ale ako je to možné, tatko Šmolko? Toto stvorenie, Gargamel ide za jeho pachom. Múdrož, Babrož, odvete ho preč z dediny a rýchlo. Dobre, tatko Šmolko, tak poď, Múdrož. Sem sa, ty malý návštevník. No poď, maličký, tak poď. Tak poď. Skúste tento obojok. Ďakujeme, tatko Šmolko, to nám naozaj pomôže, celkom určite. Aha, tuto maličký, pozri sa, mňam. Takto by sme mali, Hundrož. Vyveď toho maličkého z dediny. Také veci neznášam, tatko Šmolko. Ja viem, Hundrož, ale ty si jediná nádej. Hundrož, vyskúšaj túto masku, naozaj pomáha. No tak vyskúšaj ju. Musíme sa poponáhľať. Gargamel ho nesmie chytiť.
Smrad, smradík, smradľavo, smradľavý, smradľavec, smradľavica. Nie, nie, nie. Sem sa, sem tam. Už sme skoro tu, Azrael. Tadiaľ to, Azrael. Cítim to. Tadiaľ to, tadiaľ to! Stena, stepiť, steperiť, stepliť, stepy Strednej Ázie. Tu je to. No, páni moji, okamžite musíme nájsť Hundroša, aj s tým malým nesmieme strácať čas. Muzikant, zatrúb! Áno, tatko Šmolko. Musíme sa vrátiť. Tadiaľ to, Azrael. Ten pach je tu silnejší. Nie, tadiaľ to, Azrael. Už sme blízko, Azrael. Dedina už nemôže byť ďaleko. Poď, Azrael, poď. Čoskoro sme tam. Neznášam behať. Ak ostane u nás, umrie od hladu a smútku, Šmolkovia. A okrem toho celkom určite viem, že so svojimi bude oveľa šťastnejší. Výborne si počínal. Vydaj sa na cestu, Pierko. Máš pred sebou veľkú diaľku. Maj sa! Neznášam lúčenie. Už skoro, Azrael, už skoro. Ak budeš dobrý, dám ti niekoľkých ochutnať. Veď ty nenájdeš ani myš, čo sa chytí do pasce, ty nemožný kocúr. Určite sme prebehli riadny kus po tom, čo si stratil stopu. Ja som ju nestratil. Všetko je len na mne. Všetko je len na mňa, ako vždy. Všetko. Fuj, fuj, fuj. Tak, Rojko. A teraz si zaželaj niečo ty, Hundroš. Neznášam želania. Ty si na rade, Hundroš. Tak. Želám si, aby sa ten malý smradľoš dostal šťastne domov. Celkom určite sa dostane, Hundroš. Som si tým istý.